nikomu vlastne nedochádza, že sa tu spájajú tri kauzy. Žiadne ovplyvňovanie, objednávanie vraždy nebolo. Ten Kočner je tam tak v pozadí. V pozadí, ja vôbec neviem, čo tam robí. Mne tiež ide o kriak a ja sa pritom tiež takisto zvezem. Ja som si neuvedomil, že by to mohol byť remiáž a som si nebol istý, že mu chcem povedať, že som to ja. Oni říkali, že ho zastavili policajti a řekli mu, že se má uvázat, takže on se uvázal, no a to byla jeho smrt. Otvorila jsem si rakvu. Hlavu mal vygelitovan sáčku a... Jde, kopíš z toho, dám ti posun na čelo. To najprv rozobereme, bo to celé je úplně jinak. A jak? Úplně jinak.